Lesníci v Moravanoch nad Váhom nedávno opravili náučný chodník Jelenie jamy. Tento náučný chodník Jozefa Dekreta Matejovie patrí medzi najstaršie na Slovensku. Bol založený v roku 2002, ale pôvodný chodník bol iba jednosmerný. Revitalizáciou tohoto chodníka sme zabezpečili zokruhovanie, aby turisti mohli prejsť na lokality, kde sú nádherné výhľady, vidia iné prostredie. A revitalizáciou tohoto chodníka a zokruhovaním sa následne tento chodník aj premenoval na nový názov Jelenie jamy. Prejsť sa po lese a zároveň sa o ňom niečo dozvedieť. To je hlavným poslaním lesného náučného chodníka, čo oceňujú aj turisti. Musím povedať, že oproti tomu, ako to bolo v januári a ako je to dneska, kusisko obrovský spravili, naozaj vymenili sa tu tabule, takže klobúk dole pred miestnymi lesníkmi. Revitalizáciou sme doplnili nové informačné tabule, zariadenia, kde si môžu turisti odpočinúť, tak aby v kľude mohli sledovať prírodné prostredie, v ktorom sa nachádzame. Takisto týmto chodníkom chceme priblížiť turistom a verejnosti prácu v lese, lesníctvo, že lesníctvo nie je len o rúbaní dreva, ale je to aj pri zakladaní lesa, obhospodarovaní lesa. A aj preto sa stretli turisti a lesníci na jubilejnom 10. ročníku spoločného pochodu priekopníka lesníctva na Slovensku Jozefa Dekreta Matejovie. A to práve tu, v Moravanoch nad Váhom. Bol priekopníkom v obnove a ochrane lesov v čase, keď sa na ne pozeralo len ako na hospodársky zdroj. Nech je dnešná prechádzka lesníckym chodníkom nielen pohybom v prírode, ale aj cestou k hlbšiemu pochopeniu vzťahu človeka a lesa, práce lesníka voči našej spoločnosti. Lesu a turistike zdar. Turistika nám prináša každodenné radosť zo života a hlavne dobrý pocit v lone prírody a radi ju zveľaďujeme. Opravujeme studničky, pripravujeme rôzne odpočívadlá. Nachádzame sa v pohorí Považského Inovca v takom strednom hrebení, až južnom hrebení, ktorý je zalesnený a je tu veľa lesov a krajina je veľmi pekná. Pohorie má všetky atribúty dobrého turistického vyžitia. Toto je ako náučný chodník. A okrem náučného chodníka tu v Považskom Inovci sú aj klasické turistické značené trasy. A z toho najvýznamnejšie ako hrebeňovka Považského Inovca, ktorá ide z Hlohovca až do Trenčína. Dotkneme sa jej na Trhovičnej lúke. Tento náučný chodník ide popod Marhát a červená hrebeňovka ide cez Marhát ako najvyšší vrch tejto časti Považského Inovca a potom zase na Jeleních jamách sa to spája. A tak, ako sa spája náučný chodník a značená turistická trasa, tak sa spájajú aj aktivity lesníkov a turistov. Pochod turistický lesníckym chodníkom Jozefa Dekreta Matejovie vznikol v Lesníckom a drevarskom múzeu. Spojili sme lesníkov a turistov a ukázali sme vlastne návštevníkom rôzne regióny Slovenska a lesnícke náučné chodníky. Tento ročník je 10. okrúhly a minulý rok sme boli v Pavlovciach a už máme naplánovaný aj 11. ročník a to sa presúvame hore na Oravu a konkrétne na lesnícky náučný chodník Oravská Lesná. Štafetu teda preberú Oravčania, ktorých tu na chodníku Jelenie jamy bolo viac ako 100. No prišli aj ľudia z okolia a iných lokalít Slovenska. Domáci ich prekvapili. Ako občerstvenie podávali chlieb s masťou a guláš z diviny. Podujali sme sa na to, že teda pomôžeme pri organizácii tejto akcie. Práve odišli dievčatá, že idú hore pri Senník, kde budú podávať masný chleba s cibulou a čaj sa tam budú podávať. Chvála Bohu, je dobré počasie. Chvíľku popršalo, ale teraz je to už výborné a budú mať krásny výlet. Ja chodím často na turistiku, chodím s rodinou, s priateľmi. V mojom veku turistika znamená veľmi veľa, hoci mám 85 rokov, ale
žijem pre turistiku, pre prírodu. Som sa narodila v kraji, kde teda príroda je. Nadýcham sa, chodím a zabudnem na všetky problémy starosti. Zahodiť starosti a hýbať sa po lesnom chodníku. A čo je ešte predpokladom na dosiahnutie vysokého veku a dobrej kondície? Viete čo? Nezaoberať sa sám sebou. Proste brať, vážiť si každý deň života, večer poďakovať, ráno vstať a zasa poprosiť a poďakovať. Základom života je chodiť. Keď len prejdem 3, 4, 5 kilometrov a keď nemôžem ani vonku v prírode chodiť, tak idem v záhradke alebo chodím po byte, nesedím stále, stanem, zase niečo zoberiem a tak ďalej. Takže hýbať sa, no, to je základ života.